Tam tak začate, kde som to robil, vítam z ďalšieho. A dnešné video bude tak 13. Tento text som vymyslel ja a budeme počívať, že poviem vám 13 o škole, a to 13 predmety, 13 dôvody, keď sa teším do školy a 13 veci, ktoré robiť, keď sa nudíte v škole. Nebudem zdržovať, môžeme ísť. Takže 13 predmety. Tak určite to je telesná informatika, i keď tam niekedy tiež nás skúša. Fakt skúša na informatike, ale takže telesná informatika a keď idem zo školy domov. Po druhé, 13 dôvody, keď sa teším do školy. Tak je to určite, keď máme školský turnaj ako vo futbale. Ďalej, keď máme iba 4 hodiny a keď máme deň bez písomiek, skúšaní a takýchto vecí. A po tretie, čo robiť v škole, keď sa nudíte? Napríklad hrať sa na telefóne, alebo posielať si papieriky, alebo to, čo robí každý, provokovať pani učiteľky, aby vám dávali poznámky. Ale takto to bude z tohto videa všetko, ja sa s vami lúčim, čaute.